čo zdržuje práce pri topli. Prebehli oslavy troch sedmičiek. Októbrové kultúrne podujatia. Dobrý večer, vítam vás pri správach Bardejovskej televízie, v ktorých sme pre vás pripravili sumár najzaujímavejších udalostí tohto týždňa. Príjemné sledovanie. Problémy okolo realizácie projektu revitalizácie nábrežia Tople a ich promptné riešenie boli predmetom stredajšieho kontrolného dňa na tejto stavbe. Celý komplex stavebných činností, ktoré na seba vecne i časovo nadväzujú, potrebujú jasnú koordináciu. Harmonogram stavby narušila potreba osazovania betónových petiek pod pilíre mostíka, ktorý by v budúcnosti mal pretínať Toplu ponad múr zhruba v miestach prechodu medzi futbalovým štadiónom a areálom letného kúpaliska. Aby sa tieto práce mohli realizovať ešte kým to počasie dovolí, je potrebné na severnej strane preložiť vysokonapäťový kábel. A práve v tom je problém, že musia byť dodržané zákonné lehoty na ohlásenie odpojenia koncových užívateľov, teda obyvateľov blízkych domov a správcov verejných budov od elektrickej siete. Na stredajšom stretnutí sa teda dohodlo, že krajný dátum, kedy sa práce môžu začať bez rizika zasiahnutia elektrickým prúdom, je 26. október. Zhotoviteľ potvrdil, že by mali potrvať maximálne 3 dni. Súčasťou kontrolného dňa bola aj prehliadka postupu prác na odstraňovaní škaredého betónového oplotenia okolo areálu letného kúpaliska, prekládky elektrických sietí a pri realizácii ďalších stavebných prác, ako je osazovanie obrubníkov, zhutňovanie násypov a podobne. Podľa záverov zo stredajšieho kontrolného dňa, ako aj podľa nasadenia stavbárov, je vysoko pravdepodobné, že takmer všetky plánované stavebné aktivity tohto projektu sa podarí realizovať v dohodnutých termínoch. Projekt revitalizácie je pokračovaním projektu protipovodňovej úpravy rieky, ktorý bol realizovaný v gescii slovenského vodohospodárskeho podniku. Protipovodňový múr bol navrhnutý a realizovaný aj na základe následkov povodní, ktoré vystrašili a znepokojili obyvateľov tejto lokality v roku 2010. Rozvodnená Topľa vtedy ohrozovala nielen ich obydlí a či majetok mesta, ale v ohrození bol doslova život a samospráva musela niektoré zariadenia dokonca urýchlene evakuovať. Od budúceho týždňa budú dobrovoľní hasiči vykonávať preventívne protipožiarne kontroly. Tie budú prebiehať v malých prevádzkach, rodinných domoch a na iných stavbách od 10. októbra do konca mesiaca v mestskej časti Bardejovská Nová Ves a na uvedených uliciach v meste Bardejov. Nasledujúcimi zábermi sa vrátime k minulotýžňovému piatku, kedy sme si počas dvoch dní pripomínali 777. výročie prvej písomnej zmienky o našom meste. V piatok a sobotu sa však nielen oslavovalo, ale predstavitelia samosprávy aj intenzívne rokovali s predstaviteľmi štátu o jednom nesmierne dôležitom spoločnom projekte. Piatok dopoludnia ešte pred oficiálnym otvorením oslav 777. výročia prvej písomnej zmienky o Bardejove rokoval primátor Boris Hanuščák so štátnym tajomníkom ministerstva hospodárstva Vojtechom Ferencom o štátnej pomoci pre spoločnosť Kamax. Náročné, vyše roka trvajúce rokovania medzi štátom, Bardejovskou samosprávou, ktorá tieto rokovania iniciovala, a nemeckou strojárenskou spoločnosťou, ktorá je v Bardejove etablovaná viac ako 10 rokov, spejú, zdá sa, do úspešného finále. Diskutujeme o investorovi Kamax, ktorý ho nedlho ohlási. To, čo ohlási, nechajme sa prekvapiť, ale myslím, že to bude príjemná správa pre všetkých obyvateľov Bardejova. Vyzerá to teda tak, že štát sa so spoločnosťou dohodol a tá investícia do Bardejova príde. Počkajme si nejaké 2 týždne, keď bude tu aj pán minister, ale myslím, bude to pozitívna správa. Prešli sme si všetky možnosti,
toho, ako štát by vedel pomôcť investorovi. Samozrejme, štát má svoje páky, má svoju legislatívu na to. Myslím si, že to, čo chce investor, legislatívne splňa, a toto je to najdôležitejšie. Krátko popoludní pred oficiálnym otvorením oslav začali prichádzať prví pozvaní hostia, delegácia partnerského ruského mesta Suzdaľ, ale aj podpredseda vlády pre investície a informatizáciu Richard Draši. Ten s primátorom taktiež absolvoval aj krátky pracovný rozhovor. Oslavy začali posvetením pamätnej tabule, ktorá je osadená na námestí a má pripomínať toto nevšedné výročie. Tabuľa je diel Martina Kutného, sú na nej vyobrazené reliefy dominant nášho mesta a posvetili ju predstavitelia cirkví pôsobiacich v našom meste. Potom sa sprievod pohol smerom k pódiu, kde si pozrel hranú historickú scénku. Richard Draši odovzdal primátorovi dar a po salve z Maždiara boli oslavy oficiálne otvorené a pokračovalo sa program. O 7. večere nasledoval dar pre vystupujúceho Andreas Košíc, ktorý v uplynulých dňoch oslávil 77 rokov, a udiala sa aj ďalšia nevšedná vec. Darček si prevzali aj detko a vnuk Šimcovci. Kým detko oslavuje v týchto dňoch 77 rokov, vnúčik rovných 7. A tak aj takýmto prelínaním generácií sa organizátorom podarilo ozvlášniť význam troch šťastných sedmičiek. Oslavy potom pokračovali vystúpením hudobných kapiel. Najväčším lákadlom bol Gladiátor a diskotéka Pod holým nebom. V sobotu oslavy pokračovali vystúpeniami folklórnych kolektívov i jednotlivcov. Prezentovalo sa spevácke kvarteto zo Slovinska a bodku za oslavami dalo vystúpenie speváčky Simi Markausovej. Aj napriek najmä v sobotu nie príliš vľúdnemu počasiu sa dá konštatovať, že oslavy 777. výročia prvej písomnej zmienky o Bardejove sa vydarili. Svedčí o tom účasť ľudí, ich odozvy i odozvy účinkujúcich. A na záver jedno želanie pre nás i pre návštevníkov nášho mesta, ktoré povedal podpredseda vlády Richard Draši. Chcel by som popriať, aby v ďalších 770 rokoch sa mu darilo tak, ako sa mu darilo počas najúspešnejších rokov jeho histórie. No, aby sa to ľudia neodchádzali, aby sa tu vracali, aby sa tu rodili noví malí Bardejovčania, aby Bardejov bolo šťastným miestom pre život každého, kto tu žiť chce. Súčasťou programu oslav 777. výročia prvej písomnej zmienky boli aj atrakcie pre deti. Tie prebiehali v tzv. Dračej priekope. Do Dračej priekopy sa vchádzalo cez sklenenú kupolu. Tu sa deti stretli s dráčikom a kurčaťom, no na dračiu párty zavítali aj polárny medveď a slon. Ktoré zvieratko sa ti najviac páči z tých? Lev. A prečo? Lebo má hrybu. Sa mi páči tá hryba. Dračík, lebo má krídla a dáva oheň. A lieta. Som sa rozhodol, že si urobím takú malú party pre mňa, pre mojich rozprávkových kamarátov, ale hlavne pre bardejovské deti. Sú tu aj sokoliári a živé zvieratka. Samozrejme, tu máme pripravené hry. Budeme ukazovať vlastne deťom ukážky letu a budeme ich zoznamovať vlastne s našimi dravcami a spevalcami. Dnes tu máme orla, herisa, plamienku, víra a v pozadí máme krkavce. Už čo skoro dráčik vyhodnotí letnú súťaž Lovci perál, stane sa tak 12. októbra pri zatváraní fontán, ktoré bude aj tento rok sprevádzať odovzdávanie cien, hudobný program a tentoraz aj ohňová show. Podľa informácií tlačového odboru kancelárie ministra vnútra, každý, kto sa rozhodne používať elektronický podpis, môže od 1. októbra 2018 získať potrebné certifikáty na jeho tvorbu online cez internet. Dosiaľ to bolo možné len osobnou návštevou policajných pracovísk dokladov. Podmienkou však je, aby bol váš elektronický občiansky preukaz aktivovaný bezpečnostným osobným kódom. Ministerstvo vnútra v spolupráci s Národnou agentúrou pre sieťové a elektronické služby sprístupnilo novú verziu aplikácie EID Klient, pomocou ktorého dokážete požiadať o všetko potrebné pre elektronický podpis cez internet. Všetky elektronické služby poskytované štátom nájdete na stránke www.slovensko.sk.
Prvý oktobrový týždeň priniesol v našom meste zaujímavé výstavy i prezentáciu knihy. Výstavná sieň okresnej knižnice Davida Gurgesela ponúka milovníkom dobrodružného cestovania zážitky amatérskeho fotografa a cestovateľa Milana Kuruca, ktorý pôsobí v Humennom. Fotografickej tvorbe sa začal vážne venovať po roku 89. Odvtedy navštívil a fotografoval okrem väčšiny európskych krajín hlavne krajiny juhovýchodnej Ázie a tá mu učarovala na celý život. Vo februári 2017 vycestoval do Južnej Ameriky, aby spoznal kultúru a spôsob života potomkov vyhubených detí slnka, Inkov. Navštívil Peru, Bolíviu a Chile. O tejto ceste vyšla aj jeho v poradí štvrtá kniha a vy si môžete prostredníctvom jeho fotografií do konca októbra vychutnať slnkom prežiarené zábery, farebnosť a predovšetkým tajúplnosť Južnej Ameriky a jej indiánske kultúry. V závere septembra okresná knižnica pripravila pre svojich návštevníkov v čitárni i zaujímavé stretnutie s Miroslavom Eliášom, rodákom zo Šurian a zároveň autorom knihy Pod zástavou Marsa. Prostredníctvom tejto knihy, ktorá vyšla pri príležitosti 490. výročia narodenia slávneho bojovníka Šimona Forgáča z Gímeša, ktorý žil v rušnom 16. storočí, poznačenom osmansko-tureckou expanziou a náboženskými konfliktmi, priblížil život a dobu tohto veľkého bojovníka od Šurian až po Hertník v Bardejovskom okrese. Tu si s povolením cisára Ferdinanda vybudoval i panské sídlo Castello Hertnek. Na jeho výstavbe sa podieľal taliansky staviteľ. Milovníkov histórie nesporne zaujme táto bohatá historická faktografia zo 16. storočia, obohatená o beletristické vsúky. Kontrast, dynamika, život. Pod týmto názvom sa v galérii Hornošarického osvetového strediska uskutočnila vernisáž olejomalieb ukrajinského maliara Gregory Goya. Moderné a dynamické maľby približujú svet veľkomiest, ich nočný život i kolosálnu architektúru, ktorá je zobrazená na väčšine jeho obrazov. Ako hovorí sám Gregory, pokúša sa vyjadriť či zachytiť ducha toho, ktorého mesta. Ja v každom horode, čo to... Každé mesto, kam zavítam, má niečím zaujme a to potom prenášam na plátno. Tak tomu bolo v Amerike, v Prahe, Viedni či Dubaji a chystám sa namaľovať aj Krakov. V galérii Gregory Goy prezentuje kolekciu svojich 37 obrazov. Abstraktné tvary a línie, úžasný kontrast svetla a tmy veľkomiest, to všetko si môžete vychutnať do 30. októbra. Pred záverom by sme chceli krátko apelovať na tých divákov, ktorí nás ešte stále sledujú prostredníctvom analógového káblového vysielania. Mnohí sa sťažujú na nekvalitné obrazové a zvukové vysielanie, na ktoré však nemáme technický dosah. Mnohí sa sťažujú, máme také poznatky na zlú kvalitu vysielania. Najmä čo sa týka káblových rozvodov. Pod úporných rokovaniach sa nám podarilo dohodnúť s káblovým operátorom z UPC, a my bežíme v digitálnej ponuke na regionálnej televízii 1, môžu si nás tam naladiť a malo by to byť bez trhavého zvuku, bez trhavého obrazu, v digitálnej kvalite. Takže okrem toho, že sme svojho času zaviedli vysielanie v HD formáte, čo znamená vysoké rozlíšenie, aj tieto kroky smerujú k tomu, aby sme našich divákov si udržali, ak je to možné, aby sme nabrali nových a... Týmto chcem poprosiť, zachovajte nám svoju priazeň aj naďalej. Bardejovská televízia je tu v prvom rade kvôli vám. V prípade problémov s naladením Bardejovskej televízie môžete stále využiť bezplatnú technickú podporu našich partnerov na týchto číslach. Scénar dnešných správ sa naplnil. Ja vám ďakujem za pozornosť a želám príjemný víkend. Dovidenia.